Sú na scéne 3 desaťročia, no to, čo ich čakalo na juhu Slovenska, zrejme ešte nezažili. Legendárna maďarská kapela Edda bude na šahy špeciálne spomínať. Jeden z členov nakrútil video, ktoré kolovalo na sociálnej sieti. Nech im slúži k úcti, že to aspoň vymaľovali teraz alebo kedy. WC tu nie je, voda tu nie je, ale divinový guláš, ten je, ten áno. Člen legendárnej kapely, ktorý nakrútil toto video, netají svoje sklamanie z podmienok, ktoré im hostitelia prichystali. Šatňu mali v tejto pivnici. Organizátori sa ale útokom Eddy bránia. Umelecká agentúra ELO Koncert z Dunajskej Stredy si amfiteáter iba prenajala od mesta. Mesto ho vlastní krátko a ešte ho nestačilo dať do poriadku. Usporiadatelia vedeli, že podmienky nie sú kto vie aké, no vedeli to vraj i kapelníci. Líder skupiny sa nesťažoval, vedeli o tom. Tie priestory nie sú najvhodnejšie, ale sú čisté, sú vymalované. Aj keď priamo v šatni voda ani WC nie je, pre rockerov zabezpečili toalety a špeciálny stan vonku. Manažér Eddy sa ale sám rozhodol, že občerstvenie a šatňa budú v pivnici. Takže hanobné video považuje mesto a usporiadatelia za neférové. To, že gitarista si z toho urobil žartík, to bol veľmi zlý žart, ale bol to len žart. Mesto vraj ale spravilo všetko, aby aj bojové podmienky boli čo najpriateľnejšie. Nadštandardne sme vlastne pripravili pokosenie, vyčistenie amfiteátra. Kapelník napokon video zo sociálnej siete stiahol. Je ale otázne, či do mesta prídu aj na budúce, kým sa podmienky nezmenia. Zo Šiach, Karol Mindák, televízia Markiza.